Top 10 videí z minulého týždňa. Vstávaj, detko. Čo je? Toto si nemôžeš nechať uísť. Pani moja, toto som našla pod postelou. Čo je to? Ale Marta, čo vy sa na dedine nemilujete? Áno, ale nie až tak, aby koška zišla. Predstav si, na našom dvore sa krava zamotala do siete. Prestaň si robiť hlúpe žarty z mojej matky. Normálne si leží v hojdacej sieti, ty debil. Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Jednoducho nemôžem pochopiť, ako môžeš s takým malým dôchodkom pokojne spať. Babka, nemôžete takto v minisukni chodiť po chodníku. A prečo? Veď mám pekné nohy. To áno, ale trčia vám prsia. Pán farár, sú v pekle aj čertice? Pravda, že sú, veď bez nich by to nebolo peklo. Babka, ale ja toho Milana nechcem. Je ryšavý. Ale vnúčka moja, veď on pri tebe rýchlo ošedivie. Jurko, mám na teba otázku. Čo musí človek urobiť, aby sa dostal do neba? Umrieť. Karle, ty si asi představuješ, jak mě svlékáš. Já už jsem dávno dál. Já už tě balím do pytle a přemýšlím, kam tě zakopu. Jdu do hospody. Obleď si kabát. Miláčku, to znamená, že mě bereš sebou? Ne, vypínám topení. Nechcela by si sa pomilovať, miláčik? Nie, som strašne unavená. Drahá, nenechaj sa rušiť, ja telefonujem.